Na YouTube som videl taký skok v Zadare, pretože 10 metrov vysoká väža. Mali sme posledný deň tu, tak si vravím, že by som sa rád hecol a išiel sa tam pozrieť. Avšak to bolo o dosť vyššie, ako som si myslel, že to bude. Blázon, akože maximálny blázon. Ani by som tam nestúpila, nie ešte tam ona takto sa stala. Ľudia si výkúžu, pozadkali si, dobrodilo, 10 metrov, pohodím dať. Ale skočil som to takže v pohode, taký priposatý a pol hodinu som čakal hore a blázni tam Chorváti domáci, tak mladé decká tam skákali úplne extrémne skoky. Že to majú natrénované, že sem chodia každý deň a že tam trénujú. Nigga that got spoiled off these fucking PJs. Koľký vlog je toto? Gabe je prvý, druhý je, keď sme tu boli naposledy. A toto bude tretí vlog. At 100 degrees, I freeze the temp. Got my grip and I never proceed to slip. Vedela, že toho, koho svrbí večeriť. Aj bude na spode prsty. Hey! Congratulations! Vy môžete šoferovať niekto ešte? Áno, poď, výrivka odchádza. Tak toto dáme, ne? Poďme! Tak, držíme. Pán Renner, čo vravíte na zápas? My sme hrali? Chlapci, toto bola najlepšia cesta mojho života, Milan. Poď sem, poď sem. Vyhrali sme titul. Ježiši, tento. Za nami kričia ľudia. Prečo ide za nami polka Lemie? Stávka je stávka. To je Bulharsko. To muselo prísť. Ale to nie je až také studené. Dávid! Dávid! Mal som ten vlog vydať až neskôr. Sme vyhrali do Champions League postup, tak Jano Šebo skočil do fontány, tým začala táto fontána. Bez komentára. A toto vyzerá dobre, tento fitne, je to také moderné. Keď som zažil tú fontánu, možno sa budeme sem chodiť kúpať. Podľa mňa skôr. Kokot, jaké one, aha. Dobre. Vyzerám jak Transka. Intersport okuliare a pozrite sa na kapote. Túto SD kartu prosím uložte a mi hodte do hrobu alebo čo. Keď tu ja začne rozprávať, nebudeš mať 29 subscriberov, ale 42. To by som sa rád dostal, no. Cez 30, to je môj gól do konca roka. Nič, ideme makať. Právě jsme maják z Diby na kraji Prahy, mohlo to být dál o něco ještě. Homer říkal dole, že to mohlo být v Košicích, že to by bylo ještě lepší. A jsme tady na křtu knihy Milion plus. Kámoši, Jaký má foťák? Fujifilm X106.
Pozrite si, kto je fanúšik Fujifilm. Like to go out smelling fresh and looking spiffy. Mati sa pýtal, že aby som mu teda dorobil vlasy na fotke. Akože chcela by som mu dorobil a má ešte menej. Ale to by ti išiel ten look, Matej, počúvaj. Pošleme to mojej žene, že čo na to povie. To poznáš. Ještě trochu nervózní, ale to se podá, to se podá. Kúpil som si takéto dve knižky. Matej ich aj podpísal. Že vidíš, to dalo práce, vymyslieť si toľko podpisov. Paradoxne mám videá, kde je vidieť, jak ich podpisujú, takže... To som písal ľavou rukou. Že to budem mať na pamiatku, na túto spoluprácu a jednu darujem. Karlo si chcel vyskúšať foťačík, takúto dobrú fotku mi spravil za mňa. Musíme mu ale teraz bude posielať faktúru. Teraz bude fakturovať na Mateja. A jak sa nám poslal? Ak toto má byť moja bodka. No, Za čo? tak lebo mám robil reklamu. Izovi sme ujebali Mercedes. Vždy sa pýtal Sári Rikas, či už zavreli stánok. Teraz si sa s ňou rozprával vonku inak. Fakt? To bola tá, čo v tom stánku sedela, to bola ona. No, vidíš to. Ukazujú tu takú preškrtnutú baterku v rohu. Čo to znamená? Čo to znamená? Asi vybitá, no. Alebo možno iba není nabitá. Nie je nepriateľská, ale nie je ani priateľská. Nie je priateľská? Je nepriateľská, áno. Nemáš ďalkové? Máš. Však mám, ale čo je... Tak nič Zatrubil naspäť. Počkaj. Nie. Že A sa to je mega, dôležité. že sa mega teším z toho, jak často sme tu v tejto Prahe a som rád, že došlo k tomu, že sme tu mega často a robíme tu pekné veci. A jak som mal vedieť, že to je pre električku? Tak lebo je tam kolaj. A tu je tiež? A jestli něco mám fakt rád, tak more fakt veľký štok. Pivečko Pilsner Urquell, pivečko Prout, pivečko na chmelná opica teraz padlo jedno, do pár šnitíkov, len tak, že degustačne. Nič moc. No. Sme vo Fat Fuck, ako ti chutil burger a takosky. Burger 8 z 10, veľmi dobré. Nálepka Stricto David, dal by som 4 nožíky z 5. Včera sa ma pýtali, že čo ideme pozerať, nejde Survivor, že pustí na YouTube to vašou vlog z New Yorku. Ak chcete niečo pozerať, tak Grape video. Dookola. Nalývaj. Ako ani spolupráca neprišla zatiaľ. Golden button. Neprišiel ani ten. Ako je tam ISO, není ani v titulke videa, vieš, že trošku lowky. Tak trochu lowky mojo. Fat Fuck hodnotím na 8 z 10. Bolo to výborné. Možno keby je Ako bez servítke musíš hodnotiť, z body sťahujem za... Nesťahujem vlastne za nič body, že neviem prečo to takto, ale keby dám 10, tak si povieme, že toto bolo, že to top, kam môžeš ísť a podľa mňa akože vieš ísť aj niekde, kde to môžeš. Tak teda dám 8,5 bodov. No. Tak. 8,5? Áno, lebo bolo to super. Ja si iba myslím, keď ukradnem mikrofón, že podľa mňa nastal problém v Chestri, že boli príliš dobrý. Ako benchmark máme proste ten Chester a ťažko sa to prekonáva, no. Vraví, že jo, to neumím. A on, že nevrav mi, že to neumíš, vieš, a úplne boli takí na seba, akože že tak poštekovali akože po sebe. A on vraví, že sklepie umím. A ja, že... Poďme sa to preč, to preč. Prečo sa bavili. No a tu máš pivo od neho. Tak v každom kolektíve je to tak, že jeden musí robiť viacej, jeden robí trošku menej a jeden nerobí. Jeden oddychuje. A ja som ten, čo oddychuje momentálne. Treba robiť tak, aby robota bola. Tak. Pozri, točím vlog ďalší. David, povedal som, že robíme do 5, takže máš minútu. Keby si môžeš vybrať jedno jedlo, ktoré by si jedol do konca života, aké by to bolo? Už je 5 hodín, už nerobíme. Čau. Dostaneš 50 miliónov eur, Počujem. ale za tou podmienkou, že bude vypustený slimák, ktorý keď sa ťa dotkne, tak instantne zomrieš. A ty nevieš, kde je. On stále vie, kde si ty, ale ty nevieš, kde je on. Prečo to je práve slíma? Je žaba.
že ide pomaly, ale konzistentne si v napätí, akože po 5 rokoch, čo si sa presťahoval do Austrálie, či sa on dostal na lietadlo a či je pri tebe. Povedal by si, že ideš do toho? Asi hej. Asi, hej. A ja by som si najal ochránku a priebežne by mi dávali akože status. Slimák zabiť aj niekoho iného okrem teba? Nie, asi. Že tá ochránka je ako pohodík. No oni budú stať proste takto nad ním a budú na 2 šichty robiť a budú stať nad ním a stále mi budú volať, že už sa blíži, dáš švecháda alebo niečo také, vieš. 6 minút, kto to bude kúkať? Toto je náš bolťak, ktorý sa otočil na plnej a teraz ide pre nás a... Bez pokuty? Bez pokuty. Dobrý policaj. Hej. Takže sme v Chesteri, aby sme zistili, že či hodnotenie FedFacu bolo adekvátne, alebo Chester má fakt tak vysokú latku, že 8,5 bodu pre FedFac bolo viac ako dosť. Tu je niečo za 7, to je skoro 300 €, ne? To je mimo budget. Tak čo, nenajeme sa, dáme si iba fľašku vína? Medium rare. Omáčky. Aby som si dal kečup. Nie. Našťastie nemá. Zavolám someliera, príde vám poradiť. Až tak sa to nebude až nerozumíme. takáto vec. Ďakujeme. Čo by sme tu robili s tým somelierom? Môžeme karty hrať. Jakub Mazan. Čau. Mám takú otázku na teba. Potrebujem pomôcť. A To sme odmietli, že nás porobí, že nás poznáš preboha. Idete bezo mňa, tak idete do Chesteru a na víno a tak. A keď som tam ja, tak chodíme do Karlínu. Ideme do Karlínu na Nutle. Nie, limit je 30 €. Dobrý. Dobrý večer. Poradiť. Buď ten český pinot, rakouská frankovka, anebo to italský nebbiolo. Ďakujeme. Dobrou chuť, hned připravím. Čiže toto je roketa, tataráči, držky, pargla, kel, 2 druhy steakov. Zostanám pri 8. 8 bol aj FedFac, teraz vieš čo myslím, že Dobre, 8,5. 8,5. to som dal ja. Výborné hodnotenie. A to sú naše susedy. Máš tu 20? Všetci robia plagáty teraz cez umelú inteligenciu a všetko to vyzerá rovnako. Každý plagát, thumbnaily, všetko sa robí cez AIčko a je to trash. Like a sound you hear that lingers in your ear, but you can't forget from sundown to sunset. It's only clear. Dobre to je, že? Je úplne paráda. Chápem, ja som si, že 2 aparáty máš, vieš, že vtedy by sa to akože... Pôvodne aj rozmýšľal. Zoomujem aj sloním. Chápem. Môžeme to risknúť, lebo akože máme, ale kľudne môžeme dať, že 3 z jednej, 3 z druhej a dáme pozor na tie rady, ešte by som ich urobil, že nech to... Áno, nechaj akože aj... Nech to je súmernejšie. Opýtam sa ich, ale podľa mňa oni sú tak tí ľudia, že keby to videli, tiež by chceli, aby ten výsledok bol ešte lepšie. All day long. California soul. 3 hodiny bol, že máme pol hodiny dát. Sme robili, točili sme slovenskú sporiteľňu, takýto záber s takýmto shitty rigom parádnym, čo som si vymyslel. Už teraz nie je akože v tej top fáze, lebo trošku opadol, ale točili sme taký one take na toto krásne atrium, je tam 36 decák, ktoré tam tak nabehnú a z takých kružkov vytvoria takú kartu. Môžem dať záber vlastne. A to je všetko, dneska to bolo iba o tomto také ľahčké. Takže dobré, a pekne to vyzerá, že máš tam takú zeleň, máš tam aj nejaké farbičky a že to je taká pekná kompozícia. Takže to je všetko, čo som dneska robil. Boy,